Je ťažko uveriteľné, že toto je Kanada. Krajina, ktorú veľa ľudí stále považuje za veľmi pokrokovú a bohatú. Opak je pravdou. V súčasnej dobe sa z Kanady stáva dystopická nočná mora. Obmedzovanie slobody prejavu, zatýkanie novinárov, cenzúra, drogy, násilné trestné činy a neustále hádky o počte pohlaví sa stali súčasťou života vo veľkých kanadských mestách. Za toto všetko môže tento narcistický minister Justin Trudeau a jeho progresívne zákony. Kanada je totiž tak liberálna, že zločincov do väzby nedávajú a namiesto toho za ich činy vinia spoločnosť. To v praxi vyzerá tak, že zločinci kradnú a ubližujú na zdraví bez následkov. Vedia, že keď ich zatknú, hneď ich pustia na kauciu, kľudne aj viackrát. Teda až kým nakoniec niekoho nezabijú, čo sa stáva pomerne často. Od schválenia zákona C75, ktorý spôsobil toto šialenstvo, sudcovia udeľujú kauciu väčšine obvineným zo spáchania násilného trestného činu. A tak slušným Kanaďanom neostáva nič iné, iba žiť v strachu. Toto je Randall McKenzie, ktorý bol na konci roku 2021 zatknutý a obvinený z niekoľkých trestných činov, medzi ktoré patril aj útok so zbraňou a útok na verejného činiteľa, ale napriek tomu sa ho sudca rozhodol prepustiť kvôli jeho indiánskemu pôvodu. Ide o narastajúci a kontroverzný trend v justičnom systéme Kanady, ktorý považuje etnicitu a farbu pleti za dôležitejšiu ako verejnú bezpečnosť. Vo Vancouveri sú teraz policajti nútení zohľadňovať etnický pôvod podozrivého pri rozhodovaní o tom, či mu majú nasadiť puta alebo nie. Zatiaľ čo na celom území Britskej Kolumbie vláda nariadila prokurátorom zvažovať, či by mali vôbec trestne stíhať páchateľov, ktorí sú pôvodom domorodci. Ale to, že je Randall McKenzie Indián, neznamená, že je svätý a 6 mesiacov po prepustení zavraždil policajta. Tejto vražde sa dalo predísť, stačilo Mackenzieho poslať do väzby, tak ako v každej inej krajine. Ale sociálna spravodlivosť a nesprávne interpretované liberálne hodnoty sú pre kanadského premiéra dôležitejšie ako životy jeho občanov. Ku kriminalite prispieva aj drogová epidémia, ktorú Kanada absolútne nezvláda. V Britskej Kolumbii drogy dekriminalizovali, situácia sa zo dňa na deň zhoršila a ulice Vancouvera vyzerajú takto. Na ulici síce nemôžete fajčiť cigarety a piť alkohol, ale kľudne si môžete pichnúť heroín. Dekriminalizácia môže fungovať. V Portugalsku sa po dekriminalizácii v roku 2001 počet predávkovaní znížil, ale to vďaka tomu, že ľuďom uľahčili ísť na liečenie. V Kanade miesto toho rozdávajú drogy zadarmo. Nápad nie je zlý, závislí ľudia, ktorí sa nevedia vyliečiť, dostanú chemicky čisté drogy, ktoré nie sú zmiešané s nebezpečnými látkami, no takéto zvyšovanie dostupnosti vytvára viac závislostí, viac bezdomovcov a horšie hygienické podmienky vo veľkých mestách. Čo sa týka kriminality, počet násilných trestných činov v Kanade stúpa každý rok od roku 2014 a od zavedenia tohoto programu v roku 2019 jednoducho stúpa ďalej. Náhodné nevyprovokované útoky a vraždy sú na verejných miestach bežné. Medzi aktuálne problémy Kanady nepatrí len vojna proti drogám a zločinu. Odohráva sa v nej aj kultúrna vojna. Genderová ideológia rozdelila kanadskú spoločnosť na dve strany a odnášajú si to hlavne deti a rodičia. Stačí, že niekto nechce, aby boli jeho deti vystavené propagande, chce ich jednoducho vychovať podľa seba a hneď je z neho homofób a transfób. Väčšina detí sa v kanadských školách učí, že ich pohlavie nemusí určovať pohlavný orgán, s ktorým sa narodili, ale skôr to, ako sa v danom momente cítia. Majú tiež prístup ku zmene pohlavia. Operácie sa robia väčšinou v dospelosti, ale nebezpečné lieky a hormóny začínajú brať už pred pubertou. Toto nemá nič spoločné s akceptáciou a inkluzivitou. Je to indoktrinácia a zneužívanie detí, nič iné. Toto je Robert Hoogland. Jeho 14-ročná dcéra podstúpila tranzíciu bez jeho súhlasu a za to, že ju naďalej nazýval dcérou a nie synom, bol zatknutý a odsudený na 6 mesiacov za mrežami a ku tomu dostal 30 000 pokutu. So you called your daughter a she and you went to jail for that? It's considered criminal violence to not use the preferred pronouns. It is no different than, let's say, I were to take a broomstick and whack one of my kids over the head. Mispronouncing my child was the equivalent of family violence. Is she on the hormone pills now? She is. The court ordered that she could do whatever she wanted. Nakoniec zvíťazil na odvolacom súde a po 45 dňoch za mrežami bol prepustený. Súd zrušil aj príkaz na zaplatenie pokuty, no toto v žiadnom prípade nie je šťastný koniec. Aj keď si jeho dcéra tranzíciu rozmyslí, čo sa u detí stáva pomerne často, stále bude musieť znášať trvalé následky vrátane neplodnosti. Ďalšia obeť, ktorú táto ideológia len zneužila a zahodila. Odsúdenie Roberta Hooglanda slúži tiež ako varovanie pre ostatných rodičov. Teraz vedia, že musia skloniť hlavu a robiť, čo im vláda nakáže, inak budú trpieť následky. Kanada už dávno nie je demokracia. Okrem slobody prejavu ľudia stratili aj právo na protest a to sa ukázalo na začiatku roka 2022, kedy kamionisti protestovali proti povinnému očkovaniu. Ako reagoval citlivý premiér a vláda?
Povedali, že protest je okupácia, tak polícia začala ľudí vyháňať a zatýkať. Najhoršie ale je, že nariadili bankám zmraziť účty organizátorom protestu a protestujúcim, ktorí odmietli odísť, a tak vyše 200 občanov prestalo byť schopných zaplatiť nájom a jedlo. Jednoducho stratili prístup ku svojim peniazom. Po 2 rokoch federálny súd rozhodol, že táto reakcia nebola oprávnená. Justin Trudeau si postavil svoju kariéru na tom, že poučuje iné krajiny o demokracii a slobode, ale odmieta vypočuť svoj vlastný súd, ktorý sa ho snaží poučiť a plánuje sa odvolať na najvyšší súd. Nakoniec banky účty aktivovali, ale miesto skutočného ospravedlnenia ľuďom poslali výhražný mail. Keď budú opäť protestovať, účty budú zmrazené. A to v dobe, kedy Kanada prechádza jednou z najhorších kríz bývania na svete. Za posledných 10 rokov sa hodnota priemernej kanadskej nehnuteľnosti viac než zdvojnásobila, pričom ceny nájmu rastú podobným tempom. Prenajímanie bytu je teda nesmierne ťažké a kúpiť si dom je nemožné. Ak chcete kúpiť nehnuteľnosť napríklad vo Vancouveri, musíte zarábať aspoň 268 000 kanadských dolárov ročne, aby ste vôbec spĺňali podmienky pre hypotéku. A vláde toto prišlo ako dobrá doba na zavedenie uhlíkovej dane. Teraz musia Kanadiania priplácať za pohonné hmoty, pretože spôsobujú globálne oteplovanie. Ale prečo je bývanie zrazu tak drahé? Kanadská populácia rapidne stúpa aj v dôsledku toho, že prijímajú 500 000 migrantov ročne a jednoducho nemajú dostatok domov. Avšak rastúca populácia by nemusela byť problém. Skutočným problémom je, že mestá jednoducho nechcú povolovať výstavby nových domov. Získať povolenie na stavbu je v Kanade veľmi náročné a drahé. A bývanie nie je jediná vec v Kanade, ktorá je extrémne drahá. Kanadiania platia viac než takmer ktokoľvek na svete za niekoľko bežných vecí, ako sú potraviny alebo doprava. Zdravotníctvo je síce zadarmo, ale jeho kvalita je veľmi nízka. Ľudia niekedy čakajú vyše roka, kým sa dostanú k lekárovi, ktorý ich začne liečiť. Častokrát je ľuďom miesto operácie navrhnutá eutanázia ako jediná možnosť, a tak musia ísť do inej krajiny, kde im veľakrát zachránia život. Eutanázia v Kanade nie je len pre chronicky chorých. Je pre každého. Štát tak ušetrí, pretože so zabíjaním ľudí výdavky na zdravotnú starostlivosť klesajú a taktiež nie je núdza o orgány. Zatiaľ čo komunistická Čína získava orgány od väzňov, Ontario láme rekordy v počte darovaných orgánov každý rok bez toho, aby museli pred zabitím niekoho odsúdiť. Predminulý rok kanadský lekár autorizoval zabitie 23-ročného muža, pretože mal depresiu, cukrovku a prestal vidieť na jedno oko. Navyše uviedol, že nemá priateľku. Toto stačilo štátu na to, aby bol zabitý. Existuje veľa podobných príbehov, napríklad Amir Farsud, ktorému bola schválená eutanázia, pretože sa bál, že sa z neho stane bezdomovec. Alebo armádna veteránka Christine Gauthier, ktorej kanadská vláda povedala, aby zvážila eutanáziu namiesto toho, aby čakala na postavenie bezbariérového prístupu do svojho domu. Po druhej svetovej vojne sa lekárska komunita zamýšľala nad tým, ako zabezpečiť, aby medicína nebola už nikdy zneužitá na zabitie slabých a nežiaducich členov spoločnosti. No lekári si už túto otázku prestali pokladať.